ťažko hľadám slova, boli sme trošku takí, ešte prvá tretina bola povedzme, že vyrovnaná, áno, nechceli sme to úplne hneď otvoriť a trošku počkať na to, čo domáci čím na nás vyrukujú. Takže tá prvá tretina relatívne bola taká vyrovnaná. A v druhej tretine tak domáci využili svoje šance. No, my sme gól nedali a odskočili o 3 góliky, takže už to potom trošku nás utlmilo. Za mňa dneska skvelý výkon, hlavne v tej defenzíve, keďže to nám robilo problém minulé zápasy, kde sme dostali veľa gólov a dneska sme si každý robili tú svoju prácu a vyšlo to.